Škoda, že musí do toho Francúzska za sesternicou. Ja viem, ale nič sa nedá vedieť. A dáš mi na ňu aspoň číslo, aby som ti mohla, miláčik, niekedy zavolať? Dobre. Jej číslo je 090 090 044 044 427 427, to je všetko, áno. A vrátiš sa aspoň na ten romantický film? To fakt neviem, jakši. Pretože asi kvôli jej práci tam musím zostať. No dobre, tak sa maj. Aha. Zavolaj, keby niečo mám te rád. Aj ja teba, miláčik. Teda to je fronta na to lietadlo. 123. Je. Ešteže. No tak fajn. Fakt, moja izba v lietadle. O 4 hodiny neskôr. Ten, kto vystupuje v Francúzsku, nech už ide. Dobre, tak ja idem. Musím dať pozor. Tak, ahoj Stella, kedy sa uvidím? No, super, lietadlo už odletelo. To mi teda... No nič, idem k tej sesternici pešo. Vidím jej dom. Tak poďme. Ako kej sesternici pre Boha. Som jej klamal. Dáši. Ahojky. Ahoj. Nerob si z toho taký guľáš. Ak sa to tvoja sesternica dozvie, vlastne tvoja šíva, že si jej klamal o tom, že budeš u mňa bývať, navždy samozrejme, tak si ma nepraj. Dobre, ukľudni sa. Toho macíka si môžeš dostať. Dobre. Určite zavolala sesternici. To vie teraz spať. Ak si ťa nájde a mňa za to zavolú, tak za to upíkáš. Veľa milujem ťa. Hej, aj ja teba.